Čaute, vítajte pri našom treťom dieli. Dnes budeme jesť múku. Dáme si na lyžičku, takú malú, čajovú. Máme tu aj vodu. Tak, môžeme ísť na to. Vítajte v Tatrách. Také to môže byť, hej? 3, 4, 3. Je to výborné. Bože, za zubami. A to nepohutnám. Napij si tam vodu. Takže doma to neskúšajte. Alebo môžete, to bude sranda. Takže ešte sme tu mali jedno pre Jara. Nech sa stará o seba. Je to debil. Takže na budúce si budeme jesť kávu, normálne motu, alebo nejakú hociakú, to je jedno. Takže ahoj.